Nazdar. Pane Bože. Ja som normálne vo väzení. To je dobrá väznica. Hej. Vieš hrať futbal? No tak. Sem tam. Som si zahral ešte, keď som bol na slobode. Hej, no. To je dobré, lebo každý pondelok tu spravdujeme turné. Hej. Tak si môžeme zahrať. Takže pondelky ti zbehnú ako voda. No, aspoň že to. A na nejaký hudobný nástroj hráš? Na ústnu harmoniku, alebo na bubny. Super. Máme tu väzenskú kapelu a každý útorok máme koncert. Predtým skúšame, takže aj útorky ti ubehnú. No, aspoň že tak. A máš rád filmy? Filmy? No, filmy mám veľmi rád. Super, je tu také non-stop kino a vždy v stredu pozeráme úplne fantastické filmy. Takže aj streda ti zbehne, to je super. Aspoň že tak. No. A si homosexuál? Čo? No tak to nie. Štvrtky sa ti trošku povlečú. Chvála Bohu, že je dneska piatok. Aspoň dúfam. Ja mám piatky rád. Vtedy vítame nováčikov. Prečo vlastne sedíš? Bolia ma nohy. Ale ja myslím, prečo ťa zašili? No tak kvôli mojej starej. Poslala ma do banky s kladnou knižkou, aby som vybral peniaze. No vieš, aké dala heslo? Peniaze alebo život. Julia, no ty čo tu robíš? Tak si dlho nechodil, tak som išiel tie peniaze vybrať ja. No, tak ale prečo ťa dali do mužskej väznice? Nechceli mi uveriť, že som žena. Ani sa im nečudujem. Kto to je kto? Čo ja viem, nepredstavil sa mi. Ja som Ivan. Hej. Ivan, no. Počúvaj ma, do štvrtka musíme odtiaľto bezpodmienečne zmiznúť. Melania. A ty tu čo robíš, moja? Idem za frajerom do Šamorína, stopujem na výpadovke, v tom prídu fízli a strčia ma do auta. Do kufra? Nie. A dali ti whisky? Nie. Babráci. No, ako to dopadlo? Tak spýtali sa ma, že kto má pasie. Počúvajte, inak ja už pomaly ako začínam byť hladný, tu dávajú niečo a jesť. Jeden párok. No, aspoň, že to. Pre všetkých. No, tak